Odhodlaná matka. Hej, kreten! Chce dosiahnuť spravodlivosť. Čím viac je prípad na očiach verejnosti, tým väčšia je šanca, že ho vyriešia. Za každú cenu. Kusi ju! Hej! Náhodou ste dnes nenavštívili zubára, však? Nie. O 3, 2, 1. Všetci s vami súcitia. To hodil tú plechovku. Akú? Ale v tomto s vami nesúhlasia. Tri billboardy kúsok za Ebbingom. V nedeľu o 20:35 na Jojke.